tylko Pepa. A to tutaj mój braczek George. To tutaj nasza mamiczka. No a to i nasz ocko. RTVS uwadza animowany serial Prasiatko Pepa. Táborenie. Ocko zobral rodinu táboriť. Mám rád táborenie. A sme tu. Hurá! Pepa, George, tento stan som mal, keď som bol ešte malý. Ocko, z týchto harabúrd chceš postaviť stan? Neboj sa, Pepa. Som odborník na táborenie. Mamička, natiahni stan na kolíky. A je to. Bola to hračka. Asi to treba pripevniť. No jasné, na to som skoro zabudol. Stan konečne stojí. Tak. Ten stan je pre štyroch malý. Keď som bol mladý, tak bol dosť veľký. Že by sa bol za tie roky zmenšil? Stan sa nezmenšil, ale ty si sa trochu zväčšil, ocko. Najviac sa asi zväčšilo tvoje brúško. Keď je reč o brúšku, treba navariť večeru. Áno, áno. Najprv musíme nazbierať drevo na oheň. Jupi! Pepa a George sa hneď pustili do zbierania dreva. George, ja drevo nazbieram a ty ho odnesieš. Zbieranie dreva je zábavné. Dobre, to bude stačiť. Bude to krásny táborák. Hneď ho zapálim. Tu máš zápalky. Ja nepotrebujem zápalky. Ocko, ako chceš spraviť oheň bez zápaliek? Tak, ako to robili naši predkovia. Budem pomaly trieť jeden konár o druhý. Ocko trie jeden konár o druhý, aby založil oheň. Trvá ti to trochu dlho? Už to bude. Hurá! Bola to hračka. Teraz si môžeme prihriať polievku. Počúvajte tie zvuky prírody. Toto je čo za zvuk? Tento zvláštny zvuk vydáva svrček. A to je zas čo? To je sova. Pozri, tam sedí. Páni! A toto bolo čo za zvuk? Neviem, ten nepoznám. Ocko vyškvrká v brúšku. Aj škvrkanie v mojom brúšku patrí k zvukom prírody. Takže sa poďme najesť. Mám rada túto polievku. To sme dvaja. A máme tu ďalší z ockových zvukov prírody. Čože? Prosím? Dobre, deti. Bežte do stanu. Je čas ísť spať. Všetci sa tam nezmestíme. Ten stan je príliš malý. Potlačíme sa. Tak šup, šup. Posun sa trochu, mamička. Ocko, si príliš veľký na tento stan. Veď to nič. Ja aj tak najradšej spávam vonku. Dobrú noc, ocko. Dobrú noc, ocko. Dobrú noc. Dobrú noc, moji milí. Mama, Pepa a George spia v stane. Ocko spí vonku pod holým nebom. Mám rád táborenie. Nie je nič krajšie ako spánok pod holým nebom. Ale iba vtedy, keď neleje ako skrhli. Brrr. A je tu ráno. Ocko, spánok pod stanom sa mi veľmi páčil. Kde je ocko? Ocko zmizol. Chudáčik ocko, určite bol mokrý a uzimený, ale kam len mohol ísť? Čo sú to za zvuky? Pripomína mi to chrápanie. Už je ráno. Čo? Ocko, si v poriadku? Jasné, že som v poriadku. Som odborník na táborenie. A v aute sa spí krásne. Nemáš chybu, oci. Mám rád táborenie. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.